Som Rasto Ekert a vítam vás v relácii Bez cenzúry. Mojím dnešným hosťom je host naozaj veľmi výnimočný. Je to ekonóm, poradca, prognostik, vizionár. Pán Peter Stanek, vítajte v nás v štúdiu. Dobrý deň, je mi potešením sa stretnúť s vami a poskytnúť pár provokačných alebo chaotických informácií. A keďže sa celý život zaoberám vedou a poznaním, tak môžeme kľudne vyústiť do toho, kam sa posunulo poznanie a druhá stránka, typická pre dnešok, kam sa nám posunula hlúposť. Pán profesor, tém, o ktorých by sme sa mohli rozprávať, je naozaj veľmi veľa. Ja preto na úvod poviem, že celé toto naše sedenie rozdelíme do dvoch častí a pustíme ich ako dva samostatné diely. A v tejto prvej časti, v tomto prvom dieli by sme, teda vy by ste sa skúsili zamyslieť nad tým, na čím sa zamýšľa asi možno väčšina dnešných ľudí, keď sa tak pozerá okolo seba, sleduje správy, sleduje situáciu a hovorí si pre Boha, kam sa tento svet vlastne rúti? No, prvá zaujímavá vec na tom je to, že položíte si otázku, v ktorom svete vlastne žijete. V svete, ktorý je prezentovaný médiami a ktorý predstavuje, že Ukrajina víťazí, Ukrajina je obeť, v tom, že Američania sú hlásatelia demokracie, v tom, že všetko ostatné je v poriadku, len je tu nejaký provokačný prezident Putin a prezident Xi Jinping a podobne. A potom žijete v inom, reálnom svete a vidíte, že síce vraj inflácia je minimálna, ale vidíte to na tovaroch v obchodoch, vidíte to na službách, vidíte to na cenách energie a podobne. A hovoríte si, kurňa, tak, že by sme mali dôkaz paralelných vesmírov, ako oni hovoria astrofyzici, a sú vedľa seba. No a z toho vyplýva ďalší zásadný poznatok. To, čo sa okolo nás deje, je náhoda, séria náhod, pripravený projekt, alebo je to geopolitické preformatovanie planéty. A kde hovoria ekologovia o ekologickom preformatovaní prírodného prostredia, môžeme hovoriť dneska o preformatovaní globálneho stavu na planete. Vznikajú nové zoskupenia, staré zoskupenia sa rozpadajú, vzniká úvaha o nových civilizačných modeloch, vzniká úvaha o tom, čo urobia nové zbraňové systémy s predstavou vojny a všetkých jej dôsledkov. No a na všetky tri otázky odpovedz nie áno. Geopolitická architektúra. Doteraz sa tvrdilo, že skupina BRICS je príliš rôznorodá na to, aby zotrvala v jednom jedinom celku. To znamená Brazília, Rusko, India, Čína, Južná Afrika, to sú predsa absolútne rozdielne krajiny, nemôžu byť spolu. Naraz zistujeme, že je to veľmi zaujímavá skupina, ktorá drží kompaktne, vytvorila banku pre budovanie infraštruktúry a rozvoj s kapitálom 1 bilión dolárov. Je to skupina, do ktorej sa hlásia ďalšie desiatky skupín krajín, ako je Irán, Pakistan, Indonézia, Malajzia, Egypt, Argentína a ďalšie. A naraz vidíme, že vlastne to, čo vytvára táto skupina krajín, je založená na rovnosti, komunikácii, spolupráci a nie na dominancii jedného významného člena, začína byť veľmi zaujímavým vzorom pre ostatných. Druhý paradox. Ešte pred 5 rokmi Európska únia a integrácia bola vzorom pre integráciu mnohých zoskupení na planete. Hovorilo sa o tom, že práve to, ako sa rozvíjala Európska únia, čo urobila Lisabonská zmluva, akým spôsobom zjednocovala rozdielne krajiny, ale ponechávala osobnú zodpovednosť a rozhodnosť, tak to je vynikajúci vzor pre ostatných. Ale vy sa dneska pozriete na Európsku úniu a vidíte, že prijíma niekedy priam nepetičné debiliny, bez akéhokoľvek vedeckého podloženia, bez akýkoľvek informačných sondáží a jednoducho rozhoduje s tým, že potláča národné právomoci a dnes tu máme ten návrh na zavedenie systému jednoduchej väčšiny, nie právo veta a tak ďalej. Ak si potom položíte otázku do konca, je to Európska únia, do ktorej sme vstupovali v roku 2004, alebo je to niečo iného? A tretia vec. Objavia sa úvahy o anglosaskom bloku. Tie úvahy o anglosaskom bloku sa paradoxne objavili ešte pred Brexitom. Hovorili o tom, že by 5 kľúčových krajín, Veľká Británia, Spojené štáty, Kanada, Austrália, Nový Zéland, mali vytvoriť spoločný blok a ten blok by určoval vývoj na planete, lebo on by určoval medzinárodné normy, on by určoval charakter demokracie, on by určoval obchodné vzťahy a tak ďalej. Dokonca sám som videl materiály, v ktorých sa konštatovalo, tento blok je najsilnejší na planete. Paradox. Tých, ktorí vedia, že tento blok je odrazom toho, čomu sa hovorilo skupina piatich očí. Skupina piatich očí je rozvinutie špionážneho systému Echolon, ktorý sa rozvinul v 80. rokoch, predstavuje 24 družíc, ktoré monitorujú 24 hodín denne akúkoľvek formu komunikácie na planete Zem. Jedno analytické centrum je v Južnom Anglicku, druhé v Spojených štátoch.
Spojené štáty rozhodujú, ktoré informácie dostanú členovia tohoto združenia. A na vaše prekvapenie, pred 5 rokmi Európsky parlament zriadil výbor na kontrolu dôsledkov používania insiderských informácií systému Echolon na Európsku úniu. Tento výbor pol roka pracoval, zistil, že použitie týchto informácií viedlo k tomu, že európske firmy a európske štáty stratili 235 miliárd eur a mesiac na to bol výbor zrušený. Bez akéhokoľvek prijatia opatrení. No tak vy si logicky položíte otázku, na čo ten výbor bol, keď potom sa s tým výborom vyvodili dôsledky. No a v súčasnosti vidíme veľmi zaujímavú vec. Vidíme proces deindustrializácie Európy, vidíme proces, kedy sa Spojené štáty snažia previesť priemyselné industriálne podniky z Európy do Spojených štátov, porukou toho, že energie sú 3-4 krát vlastnejšie ako v Európe, stabilnosti dodávok energii, investičnými stimulmi na 4 roky, včítanie daňových prázdnin a tak ďalej. No a vy si položíte otázku, ale prečo chcú deindustrializovať svojho spojenca, Európsku úniu? A vy si ste zase v zaujímavom globálnom smere. Prvá vec. Kam Čína vyváža svoje výrobky? Predovšetkým do Európskej únie, kde je stále najbohatšia vrstva ľudí. Po druhé, keďže vyváža do Európy, tak získala značné finančné prostriedky, ktoré používa na budovanie armádnych systémov, výskumy projektov armádneho typu a tak ďalej. Keby ale Európa schudobnila, okrem iného aj procesom deindustrializácie, tak síce zostane určitým odbytišťom pre Čínu, ale zásadným spôsobom priškrtí čínske zisky, ktoré vyplývajú z vývozu čínskeho tovaru do Európy. Prvý problém. Druhý problém. Ale Čína, ak sa pýtate, kde sú najdokonalejšie superpočítače, sú v Čínskej ľudovej republike, nie v Spojených štátoch, ani v Japonsku. Keď sa pozriete na to, akým spôsobom sa zrealizoval projekt Šangaja, a ja sám som videl architektonické návrhy Pudongu v 90. rokoch a vidím to dnes v reálu, tak si poviem, ktorá krajina by toto dokázala urobiť za 20-25 rokov. Tretí parameter, ktorý tu je. V skutočnosti dochádza k obrovskému rozvinutiu spolupráce medzi Ruskom a Čínou, hoci paradoxne politolog Friedman pred 20 rokmi varoval americkú legislatívu pred tým, aby nikdy nedovolili spojenie Ruska a Číny, pretože vznikne kolos, ktorý Američania neporazia. No a výsledkom tohoto je paradoxne úspešný krok administratív posledných prezidentov, ktorý dotlačili obidve krajiny k vzájomnému bratskému objatiu, dneska sú to najbližší priatelia, spolupracujú, komunikujú od vojenských flotil až po vojenský výskum. A ďalší paradox. Vy si potom položíte otázku, v tomto svete vzniká zaujímavá vec. Čína má dlhodobé kontrakty s producentami LNG v Spojených štátoch. Čína kupuje LNG v Spojených štátoch. Ale nepresmeruje ho do Číny, ale presmeruje ho do Európskej únie, pretože tam v Spojených štátoch to kupuje za 480 dolárov za 1000 metrov kubických. A prečo by to predávala v Číne za 1000 dolárov, keď tu na európsky trh, kde to predá za 2200 až 2500 dolárov za 1000 metrov kubických. Takže Čína otočí tankery a pošle ich do Európy. Drobná otázka. Na planete je zhruba 600 tankerov na prevoz skvapalného LNG. Cynická otázka. Koľko vlastne Číňania? A keď vám poviem, že vlastne 400 tankerov, ale ten zvyšok vlastne iné krajiny, ako je Katar, Ázia a podobne, tak si potom položíte otázku vlastne, komu prenajímajú tieto tankery. No je to jednoduché. Čína kúpi plyn z Ruska, uloží ho na tankery svoje, dá a preloží ho na indické tankery a indické tankery to privezú ako indický plyn do Spojených štátov. Ak by vám to niečo pripomínalo, podobno si čiste náhodná. Ja, tu sa samozrejme ponúka otázka, ktorá v podstate už aj má odpoveď, ale predsa len si ju položme, že teda kto mal podľa vás najväčší záujem na tom, aby sa prerušil tok lacnej energie do Európy? Jednoznačne v tomto prípade Spojené štáty, o tom nemusíme ani pochybovať. Musíte pamätať na jednu zásadnú vec, na ktorú zaujímavé, všetci tzv. Analytici zabúdajú. Za prezidenta Obamu, keď začalo frakovanie plynu, ťažba frakovaní, tak vtedy naradil prezident Obama a Európne pieske ropa, tak naradil prezident Obama, že pre podnikateľov a obyvateľov musia klesnúť ceny energii o 40%. Dobre počujete. To bol základ amerického jeho zázraku oživenia, ktoré prebehlo za prezidenta Obama a tak ďalej. Samozrejme, v Európe môžete urobiť opačný ťah. Nebude to o 40% menej, ale bude to 4-krát drahšie. Ale na to, aby Európa kupovala LNG zo Spojených štátov, tak potrebujete odstrániť dodávateľa lacného plynu, to znamená Rusko.
V takomto prípade musíte vytvoriť geopolitickú situáciu, v ktorej krajiny Európskej únie príjmu sankcie voči Rusku, na základe toho sa odstrihnú od ruského plynu, budú kupovať americký LNG. Ale chyba krásy. Európska únia kúpuje ročne asi 550 miliard kubíkov od Ruska. 170 miliard môže kupovať klasickým spôsobom, potom ostatné musí byť kombinované dodávky, to znamená aj z Kataru, aj z Alžírska, aj z iných krajín. A problém ale je, že tých 170-180 miliard nenahradíte dovozom LNG. Z pragmatického dôvodu. Máte obmedzený počet terminálov, ktoré prevádzajú skvapalného na plyny. Výstavba jedného terminálu vyžaduje asi 1,5 miliardy dolárov a vyžaduje 1,5 až 2 roky. Čiže aj keby ste teraz začali budovať terminály, tak bude ich málo. Preto krúžia dnes tankery okolo európskych prístavov, nemôžu to vyložiť, hoci transmisné stanice pracujú na 120-140%. Druhá vec, ktorá tu je, máte predsa aj iné plynovody, južný smer, Azerbajdžan, Turecko a tak ďalej. A tým pádom musíte tlačiť aj na krajiny južnej sféry, to znamená, musíte tlačiť na Strednú Áziu, tlačiť na Turecko a tak ďalej. A aby to bolo ešte zaujímavejšie, aj tu turecké geológovia nájdu pri Cypre ložiska zemného plynu v rozsahu 70 miliard kubíkov. A hneď tu máte konflikt medzi dvoma bratskými členmi NATO, medzi Gréckom a Tureckom, obidve krajiny zbroja, prípravujú ozbrojené strety a všetko bude o bitku o plyn v Stredozemnom mori. No je to úplne nádherné. Keď ste spomenuli tie plynovody, Rusi obvinujú, neviem, či priamo alebo nepriamo, Britániu z toho, že poškodili Nord Stream 1 a Nord Stream 2. Boli to Briti podľa vás? No samozrejme, že to boli Briti, pretože Briti vždycky spomínajú želanie amerických bratrancov. Okrem toho, Američania si veľmi dajú pozor na to, aby boli priamo označení za inšpirátor týchto vecí. Briti sú dosť hlúpi na to, aby to za nich tú špinavú robotu urobili. Tak ako keď dodali protilodné rakety Ukrajine, tá potom poškodila krížne Moskva, ale to je ďalšia kapitola. No výsledkom je to, čo sa aj našlo. Podvodné drony, ktoré sa našli pri potrubí Nord Stream 1 a Nord Stream 2. Druhá vec, že ako je známe, palica má spravidla dva konce. A Briti sa zahnali tou palicou. Zabudli na jednu drobnosť. Dlhé roky ťažili plyn z kontinentálneho šelfu oblasti Južného Anglicka a Škótska. Preto Škóti mali také príjmy veľké, aby to sa nejak neodhodlávali k veľkej samostatnosti. Tie šelfové zložiska sú vyčerpané. To je presne to isté, čo sa týka holandsko-belgického pobrežia. Našťastie Holandania našli ešte jedno ložisko, ale to má len 6,7 miliard kubíkov. Ale znamená to jednu vec. Tie pôvodné zdroje zemného plynu sa už vyčerpali pred tým zahnaním sa palicou. Dneska je to také, že vlastne Británia stojí pred kolapsom. Všetci vykrikujú, že za to zodpovedá Putin, ale za to zodpovedá v skutočnosti ich vlastná podviezavá politika, ktorú plnia americké predstavy, americké sluby. Musíte si položiť otázku. Prečo Británia vystúpila z Európskej únie presne v čase, kedy sa dokončili projektové práce na anglosaskom bloku? Je to náhoda, i keď by ste povedali, že svet je plný náhoda, aj to, že sme tu, je náhoda, ale v tomto prípade to rozhodne náhoda není. Okrem toho máte tu ďalšiu skutočnosť. Veľká Británia bola dlhé roky trojským koňom Američanov vo vzťahu k Európskej únii, takže jej účasť v Európskej únii bola veľmi zaujímavá. Dúfali všetci v čítanie Borisa Johnsona, že tých 43 miliard libier, ktoré mala zaplatiť Európskej únii, Veľká Británia, ako odchodné a zaplatenie svojich dlhov, že to im zostane a použijú to na riešenie dôsledkov Brexitu. Oni naozaj nemuseli zaplatiť tých 43 miliard libier. Ale bohužiaľ, prehľadávaním, zbrojnými programami a ostatnými vecami spôsobili to, že im tých 43 miliard nestačí. A preto je dnes obrovská recesia vo Veľkej Británii. A ako vždy, keď je vnútorná neschopnosť a recesia, ako to vyriešite? No definovaním vonkajšieho nepriateľa. Takže v tomto prípade aj nový ministerský predseda vyhlási, že príčinou všetkého sú Rusi a Putin. Až mi to pripomína naši politikov, že za všetkými chybami je a Fico. Bum. Podobnosť čiste náhodná. O raz vidíte znova náhodu. A preto tvrdím, že na univerzite by mali predmet náhoda vyučívať ako jeden z ťažiskových predmetov. Čo sme tu mali niekoľkých analytikov, aj z Ursa pána Holienčíka, tak on vlastne hovoril, že táto energetická kríza, ktorá je teraz prezentovaná ako dôsledok vojny teda Ruska a Ukrajiny, by prišla tak či tak, pretože vlastne Nemecko tým, že odstavilo svoje jadrové elektrárne, vlastne na tento problém vlastne zarobilo, keď to tak poviem. Je to tak? Nie. No, tak povedzte. Musíte kupovať elektrínu na Lipskej burze. Na Lipskej burze je elektrina z veterníkov v Nemecku, ale veterníky v Nemecku nevyrobia kilowatt hodiny lacnejšie ako 200 eur.
Ale vy vyrobíte v jaderkách napríklad u nás za 65 centov. Ale prečo by niekto kupoval drahú energiu z veterníkov, keď tu máte lacnú energiu z jadroviek? Tak čo musíte urobiť? Zmiešate lacnú a drahú energiu, stanovíte to, že štáty sa musia odpojiť od dlhodobých kontraktov, ktoré mali na 10-15 rokov, musia obchodovať na spotovom trhu a na spotovom trhu platí systém cena podľa okamžitej ponuky a dopytu. Takže tá cena je mnohonásobne vyššia ako normálne. Druhá vec, položite si otázku, nemá Slovensko dlhodobý kontrakt s Ruskom, s Gazpromom? No má! Viete dokedy? Do roku 2028. A viete, za jakú cenu by sme mali kupovať? Za 340 dolárov za 1000 metrov kubických. Ale my sme verní, my máme sankcie, my sa odstrihneme od ruského plynu a keď kupujeme plyn, tak na spotových trhoch. Viete, čo je hlavný problém a čo vám nepochybne povedal aj pán Holenčík? Ceny elektriny? To, že produkciu elektriny vykúpili obchodníci na ďalší rok dopredu, ano. To znamená, ak od 1. januára 2023 skončila ochrana slovenských domácností pred cenovými šokmi, tak od toho 1. januára bude cena elektriny určovaná dopytom a ponukou, ničím iným. To znamená, že reč o zastropovaní. Keď ste zastropovali, tak to znamená, to bude povedzme v Čechách 180 eur na kilowatt hodinu, na Slovensku 200 eur. Všetko, čo je nad tým, dorovná štát. Viete, že už dnes sú špecifické zmluvy medzi obchodníkmi a výrobcami, že ja vám zaúčtujem cenu 300 eur, zastropovaných je 200 eur a 100 eur si rozdelím pol na pol. Tak o čo tu ide? O to, aby ste dociali stav, v ktorom väčšina obyvateľstva schudovnie a bude mať len dlhy. Lebo nezaplatí ceny energii? Alebo je to konšpiračná téza o veľkom resete, vyhlásenom Švábom, kde ak nebudete nič mať, tak ste šťastní a super, perfektní a budete bývať v nájomnom byte, lebo štát za vás prevezme dlhy. Všimnite si, ako sa posunulo Švábovo vyjadrenie. Už nie štát prevezme za vás vaše dlhy. Korporácie vybrané prevezmú vaše dlhy a oni budú určovať váš život. Pretože si musíte vo väzbe na cenu energii položiť jednu základnú otázku, cynickú. Ako by ste chceli ovládať spoločnosť tak, aby nemala možnosť úniku a nepotrebujete k tomu technické zariadenie? Strach? Nie. Vlastním vaše dlhy. Jednoduché. Ak sú všetci zadlžení, a vlastní niekto ich dlhy, tak určuje ich život, ich deti, ich dovolenku, ich nábytok, ich bývanie, všetko. Ale pán profesor, jedno ruské príslovie hovorí, že kto nič nemá, tomu nič nevezmu. Áno, to je pravda. To je ten Švábov názor, že nič nebudete mať a tak ste šťastní, lebo sa nemusíte obávať o svoj majetok. A hneď vám k tomu priložia výsledok psychologických úvah. Pretože psychológovia zistili, že najväčší šok, ktorý pre váš organizmus môže prísť, sú dve veci. Strata najbližších rodinných príslušníkov a strata majetku, ktorý ste budovali celý život. Nič sa nevyrovná intenzite týchto psychických deštrukčných fenoménov na váš organizmus, nielen na psychiku, ale na fungovanie vášho organizmu, osobitne na zlatú triádu. Pán profesor, vrátim sa o tie zhruba 2 roky späť do obdobia začiatku covidu. Ako vy vnímate celú túto situáciu? Čo bol vlastne covid? Nebola to skúška? To všetko môžu dovoliť si? Tak, zacitujem... Jeffrey Sachsa, ktorý môžete ho spochybňovať ako chcete, ale je nevyhnutný celebritou, ktorý konštatuje, že COVID bol vytvorený biologickými vojenskými technológiami v amerických laboratóriách, ktoré boli pre istotu, keďže sa to nesmie robiť v Spojených štátoch, presunuté inde. Veľa doporúčam knihu, kto je skutočný doktor Fauci. Druhá vec, musíte vedieť, že zároveň výskum SARS 2007, pamätáte si prvé výstrahy s lôžkami a tak ďalej. V skutočnosti SARS neprenikla do ľudských buniek. Bolo treba uskutočniť genetický výskum a genetické manipulácie, aby prenikla do ľudských buniek, vytváral spike proteín a poškodzoval ľudské buniky. Čo sa podelo po 7 rokoch, stalo to 1,4 miliardy. A dokonca si môžete pozrieť zmluvy s výskumnými pracoviskami, pravda, začiernenými menami, ako celý ten projekt prebehol. Dnes už nepochybujú o tom, a môžete si pozrieť desiatky štúdií, že samotný COVID vytvoril paravan, za ktorým prebiehala ďalšia vlna koncentrácie vo finančnom sektore, v branžiach, v mocenských štruktúrach, politike a tak ďalej. A v konečnom dôsledku, áno, máte úplne pravdu, niekto si otestoval, čo všetko môže urobiť s ľuďmi, bez toho, aby sa búrili. Takže tie masy ľudí, ktoré podpisovali informovaný súhlas s vakcínou, bez toho, aby si čokoľvek prečítali o tej vakcíne, boli ukážkou, a ja tomu hovorím, boli katalizátorom delenia spoločnosti na hlúpych a rozmýšľajúci.
Ale vy zase vidíte, že aká časť spoločnosti v skutočnosti rozmýšľa. Druhý katalyzátor. Ak vám ukradnú voľby, a to teraz máte klasicky za prezidenta Trumpa, a dnes to máte pri voľbách do Senátu a Kongresu, a protestujú ľudia. Máte očividné dôkazy volebných podvodov, protestuje niekto? Neprotestuje. No a to isté potom máte v oblasti Európskej únie, kde kľudne Európska únia, Európska komisia nakúpi 4,5 miliardy dávok, ale vy viete, že v Európskej únii je 518 miliónov obyvateľov a reálne očkovať môžete vzhľadu na zdravotné problémy 420 miliónov. Znamená to, že každý má dostať 10 booster dávok? A čo všetky tie štúdie o obrovských dopadoch, vedľajších účinkoch vakcín? Samozrejme, poviete, ale to predsa není pravda. Jakže není pravda? Poprvé, východisko. Každý človek je individuálny. Váš organizmus má jedinečnú štruktúru. U niekoho vakcína môže vyvolať problémy, u niekoho nie. Druhá vec. Keby ste vytvárali normálnu vakcínu, tak ten proces trvá 8-10 rokov, má 4 fázy. Vy ste vymysleli teleskopovanie, kedy ste všetky 4 fázy urobili súbežne. Takže naraz oficiálne stačil rok na vakcínu. Tretia fáza. WHO navrhlo, a vlády to odsúhlasujú, že netreba robiť testy nových liekov. No, pane Bože, tak už ani testy netreba. A štvrtá fáza, najzaujímavejšia. Do 3 rokov 30 až 40% liekov bude robený technológiou mRNA, pred ktorou profesor Meloni ako tvorca tejto technológie výslovne varoval pred ich neodhadnutelnými účinkami. Pretože vy neviete odhadnúť, ak ten spike proteín pronikne k vašim ribozomom a tie začnú produkovať vaše proteínové substancie, čo budú produkovať? Priony, ktoré vedú k amyloidnému plaku, ktorý spôsobí vášho Alzheimera? A ako sa obávajú teraz pandémie Alzheimera u detí do 15 rokov? Alebo spôsobí myokarditídu, tak ako sa dneska ukazuje obrovské množstvo? Alebo spôsobí zlyhanie ladvín, kompletná ladvinová kolika a tak ďalej? Lebo vy neviete, čo tie vaše ribozomy budú robiť. U niekoho budú robiť naozaj imunitné látky. U niekoho budú robiť onkologické problémy. Čiže to je tá nezodpovednosť, ktorá tu je. A všimnite si, aj tí, ktorí to propagovali, aj u nás, ktorí to propagovali, naraz všetci volajú po tzv. Covidovej amnestii. Zabudnite na to, že sme vás perzekovali. Zabudnite na to, že ten COVID vám zničil život. Zabudnite na to, že to zničilo podniky. Lebo dnes povieme všetci spoločne, bola to hrôza, tým to skončí. To znamená, ako keby ste chceli zbaviť vinníkov zodpovednosti, ale tí ľudia sa nezbavia tej zodpovednosti, nezbavia sa nad tými množstvami zmarených životov, ktoré zomreli práve v dôsledku vakcinácie. A nech si tu všetci vyskakujú 2,20 m. Problém je, že ale aj v lekárskej branži máte množstvo lekárov, ktorí nerozmýšľali, videli štúdie, odmietli ich, horovali pre vakcináciu. No a v tom Anglicku je to vysvetliteľné. Za každého očkovaného 10 libier. Tak prečo by to nerobili? Však stačilo sa pozrieť na konci mesiaca na účet, o koľko vám to vzrastlo. Čím viac vakcinovať, tým lepšie. A toto všetko sa máme dnes tváriť, že není, je to generálny pardon, a bude to taký pardon, ako vojenské operácie neschválené OSN. To OSN, ktorá dneska schváli rezolúciu proti Rusku, ale vy tam vidíte amerického predstaviteľa, ktorý počíta krajiny, ktoré majú hlasovať a počíta, jak hlasovali. To je prejav demokracie v rámci OSN? Alebo je to labutia pieseň OSN? A tak, ako sa vytvárajú nové ekonomické bloky, ako rozširujúce sa BRICS, tak pravdepodobne dojde k vytvoreniu, a nechcem byť prognostik teraz, k vytvoreniu dvoch medzinárodných organizácií v rámci planety Zem. Dvoch OSN. Jedného, ktorý bude pod americkou taktovkou, a druhého, ktorý sa bude zakladať na báze rovnosti, spolupráce, obchodovania v národných menách a odmietania dominancie dolára. Ale toto všetko znamená zásadný civilizačný zlom. Znamená to niečo, čo aj tí, ktorí pripravili tento projekt, a môžem vám garantovať, že ho chystali 20 rokov, tak naraz uvedomujú si, že to nejde podľa ich predstav. A pretože to nejde podľa ich predstav, tak vidíte nárast zúrivosti. Ale čo musíte urobiť? Musíte rozdeliť spoločnosť na očkovaných, neočkovaných, hlúpých, múdrych a tak ďalej. Prečo? Pretože potom tí ľudia sa pustia medzi sebou do boja a nebudú útočiť na vás ako na elitu. Ale vy ako elita máte kúpené letenky za 40 miliónov eur. Keď bude zle, utečiete. Len aby ste dobehli na to letisko tak, ako v tom Kábule, keď utekali Američania. A tretia zásadná vec. Dnes to už dokonca hovorí aj Putin, aj Xi Jinping otvorene. Toto je súboj civilizačných modelov. Americko-európskeho modelu, založeného na koristení, ovládaní, superkonkurencii, bojoch,
vyhľadovaní a podobne, alebo druhého modelu, založeného na rovnosti, partnerstve, spolupráci, komunikácii a možno povedať medzinárodnej aj empatii. Ktorý model vyhrá, nechávam na divákoch. Ale uvedomte si, že toto je kľúčová podstata tohoto civilizačného modelu. A takisto pripomínam, že Američania nikdy nezabudli projekt rozbitia Ruska na 15-20 malých štátov, ktoré budú ovládané. Lebo ako povedala Albrightová, je božia nespravodlivosť, že Rusko vlastní toľko surovín. Ale čo robí Rusko? Rusko už nebude exportovať plyn, ale bude exportovať vzácne plyny, ktoré vznikajú frakovaním plynu. A keď to zoberete, tak máte ten paradox. V Spojených štátoch sú 4 podniky, ktoré robia tento proces. Ich celková produkčná kapacita je 16 miliónov tón ročne. Pred 3 mesiacmi Rusi spustili prvú časť obrovského podniku na Amure, ktorý zabezpečuje frakovanie plynu na vzácne plyny, bez ktorých nevyrobíte obrazovky, televízory, čokoľvek. A jeho kapacita je 10 miliónov tón. A kapacita plného podniku všetkých 4 fáz bude 60 miliónov tón vzácnych plynov. Prečo by mali vyvážať ropu, keď budú vyvážať kvalifikované ropné produkty? Preto stavajú nové giganty. Preto zisky z príjmu, ktoré majú, nedávajú na armádu. Ale dávajú na to, aby v budúcnosti vyvážali kvalifikované výrobky. Kvalifikované ropné, plynové výrobky a podobne. No a samozrejme, pretože ten zisk je obrovský pri tých cenách, no tak môžu budovať aj armádu, nové armádne systémy a tam prosím, veľmi doporučujem všetkým, nech si len pozrú technické parametre nových zbraňových systémov. Samozrejme, budete čítať o zbraňových systémoch, ktoré sú v súčasnosti, ale nie o pripravovaných zbraňových systémov o 10 rokov. Pán profesor, ešte prejdeme k Ukrajine a k zbraňam a k Rusku. Ešte predsa len posledná vec k tomu covidu, ktorá sa mi zdá, že by sme mohli vysvetliť. Ako sa im podarilo zblbnúť celý svet, keď to poviem tak zjednodušene. Od Číny cez Ameriku, Rusko, Indiu, Európu, proste všetci boli v panike, všetci sa očkovali, všetci mali lockdowny, proste všetci sa báli, proste ako sa im toto podarilo? Dokonca máte pocit, ako keby všetky elity jedna mater mala rovnako hlúposťou povíjala. Aby som to povedal básnicky. Tam platí ten faktor toho strachu, o ktorom ste hovorili. Lebo pôvodne, nepochybne, keď unikol COVID a začal sa šíriť, tak vznikli hororové situácie, že to bude pandémia, katastrofálne počty mŕtvych, španielská chrípka 2 a tak ďalej. No, skutočná úmrtnosť, potom, ak by ste prestali upravovať počty mŕtvych, je 0,03%. To je skutočná smrtnosť COVIDu. Pri všetkej úcte k tým, ktorí na COVID zomreli, a otázka z nej zomreli na COVID, alebo na kombináciu viacerých nemocí, ktoré spôsobili, že proste váš organizmus zlyhal. Práve preto sa má rozvíjať príčina a celostná medicína, nielen riešiť klinické dôsledky. Druhý problém, ktorý s tým COVIDom priamo súhlasí, tak je to technológia COVIDu, ktorá naozaj vedie k tomu, že tie feritové nanočastice a samotný grafén ako nanočastice je, to nakoniec dokázali nemecký, japonský a francúzskí vedci, vidíte tie chuchváce, ktoré vám vyťahujú z tepien mŕtvych a podobne, no a tie spôsobujú, že sa ovplyvňuje váš neurálny systém. On nezmení vaše vedomie, ale zmení a rozvinie niektoré základné pudy. Strach, nenávisť, zlobu, agresivitu a podobne. To nie je len to, že všetci zhlúbli. Vidíte, ako narastá agresivita v spoločnosti? Vidíte, akým spôsobom elity pridávajú úplne hlúpe, stupidné riešenia a nikto neprotestuje. Kde naozaj dochádza k tomu hlúpnutiu, ale k tomu hlúpnutiu veľmi výrazne prispieva aj digitalizácia. Pripomením dve fundamentálne práce profesora Spitzera. Digitálna demencia. Digitálna demencia vedie k tomu, že vy nesledujete reálny svet, žijete vo digitálnom, virtuálnom svete. Není to Second Life, není to ani metaverzum, ale už dnes je to digitálny svet. A tých mladých dostali na ten digitálny svet. Pretože čo hovorí projekt MetaLife? Metaverzum. Budete žiť v digitálnom svete? V digitálnom svete nie je dôležité, aký máte majetok. Lebo môžete byť vy ako bezdomovci milionárom, môžete chodiť na dovolenky na Tahiti. Dneska máte už hologram, ktorého sa môžete dotknúť. Digitálny svet je super. Tam sa budete stretávať s ľuďmi, tam budete komunikovať, dokonca budete mať svojho digitálneho avatára, ktorý namiesto vás pôjde do práce. No není to skvelé? A druhá vec,
Tá mladá generácia sa naučila všetko chápať v zjednodušenej zvodke. Majú trpezlivosť čítať 2-3 minúty. Majú trpezlivosť pozerať správy 2-3 minúty. Takže čo musíte urobiť? Keby ste museli čítať a prekúsavať sa vojnou a mierom. 1000 strán. Hrozné. Dneska máte 10-stranovú zvodku. Viete, že bol nejaký knieža Volkonský, viete, že tam bola nejaká Tatiana, viete, že bol Kutuzov, viete, že bola bitka u Borodina a to vám stačí. Zvodka, rýchlosť, všetko, rýchle užiť, za každú cenu. Ale tým, že ste sa odtrhli od koreňov prírody, tak ste sa dostali do digitálneho sveta. Ale v tom digitálnom svete platia iné zákonitosti. To je doslova droga, u ktorej sa vy dostávate. No dneska sa pozrite na mladých. Sedia v kaviarni naproti seba, nekomunikujú vizaví, čukajú do mobilov, do tabletov. To znamená, strácali ľudskosť. Jediné pozitívum, ktoré priniesol COVID a všetky lockdowny, časť ľudí naraz zistila, že bez prírody nevyžijú. Tak sa začali tešiť na prírodu, chodili do prírody. Lenže paradox, išli do prírody s respirátorom, čímž dovršili kompletné zhlúknutie aj tejto časti populácie. Pretože ak prídete s respirátorom do prírody, tak to, čo príroda pre vás nachystala ako zvýšenie imunitného systému, zabijete. Respirátor bude mať jedinú výhodu. Keď by došlo k jadrovej vojni, tak respirátor vás ochrání pred vychovaním radioaktívneho prachu. To bude pravdepodobne jediný zmysluplný účel respirátorov v budúcnosti. Ale vás neochrání proti covidu. A nakoniec dokázala to japonská štúdia nad tou zaoceánskou loďou, ktorá zostala v Japonsku, že vírus sa šíril úplne iným spôsobom, ako sa oficiálne vykladalo. A žiadne tým, že ste mali rúško, alebo ste mali respirátor. No a vy si potom položíte skôr inú otázku. Stratila veda kompas, že má byť vzorom poznania, objektivity a napriek nepríjemnostiam má politickým elitám hovoriť pravdu? Alebo platí tá veľká monografia belgického profesora? Veda sa spreneverila svojej činnosti. Už sa stala politickou prostitútkou. Prostitútkou, ktorá zdôvodňuje politické zámery, elity a podobne, ale už nehľadá pravdu. Ja viem, že teraz budú vedci besnieť, ale prosím vás, uvedomte si, ja sám robím 50 rokov vo vede a vidím, ako sa veda zmršila oproti stavu pred 50, 30, 20 rokmi. A dneska sa to stalo politickou prostitútkou ideológií. A v tomto slova zmysle, ak nebudete mať spoločnosti hľad po poznaní, ale po spotrebe, nebudete chcieť poznať svet, ale budete chcieť poznať číslo vášho účtu a jeho obsadenie, tak potom ste na najlepšej ceste k tomu, aby táto civilizácia skončila ako slepá výhľa ulička ľudstva. Pán profesor, keď ste spomenuli tú pravdu, my sme tu nedávno s jedným politickým analytikom riešili problém slova pravda. On tvrdil, že pravda je len jedna. Nemyslíte si, že pravda už nie je vôbec? Pravda už nie je vôbec, lebo jednoducho poviete takto. Dám vám to lepšie. Aký je rozdiel medzi hoaxom a pravdou? Odpoveď pol roka. To, čo bola predtým hoaxom, sa potom stane pravdou, ktorú všetci zoberú. Ospravedlní sa niekto za to, že útočil na toho človeka, ktorý predtým hovoril pravdu? Nie. Lebo dnes ospravedlní sa nenosí. Prečo by sa mal ospravedlňovať niekto niekomu? Prečo dnes hlavný problém tejto spoločnosti, viete v čom? V tom, že stratila sa dôvera. Lenže dôvera je základ. Prečo kedy si stačilo žiadne písomné zmluvy u notárov, právnikov a tak ďalej? Rukou dáním ste potvrdzovali platnosť dohody. Chlapské slovo. Chlapské slovo. A ak ste ho porušili, nikdy ste už nemali šancu to napraviť. Ale dneska je chlapské slovo skôr to, že vás odrbem, pretože kto neodrbe, okráda rodinu, ale tam by ste boli v známom mysle bývalého režimu, kde nekradne okráda rodinu, ale to by sme sa asi vrátili do socializmu. Ovšem, tam to fungovalo. Tuto to nefunguje. Dneska je za hlupáka skôr ten, čo sa snaží hovoriť pravdu. Ten je v podstate nasmiech, pretože vidíme to všade okolo nás, že už od tých najvyšších miest, či slovenských, či svetových, v podstate všetci klamú. Je to úplne, tak? Áno, je to úplne jednoduché a vidíte to najlepšie napríklad na zelenom šialenstve. Áno, klimatický panel, posvetený OSN, 2300 vedcov, špičková dohoda, všetci sa zhodli na tom, že človek spôsobil globálne oteplovanie. A tých 12 tisíc ďalších odborníkov, ktorí hovoria nie, váha človeka je 3-5% na globálnom oteplovaní. Ono naozaj prebieha. Je to prírodný proces. Je to súčasť terraformácie povrchu planety. Tak to je lož? Lebo niekto povedal z klimatického panelu, že pravda je len tá, že vďaka priemyselnej revolúcii za posledných 200 rokov sme zvýšili hladinu CO2 o toľko a toľko percent a preto je tu globálne oteplovanie?
Pán profesor, k Green Dealu a týmto veciam sa dostaneme v tej druhej časti. Ja by som ukončil COVID tak, ako sa ukončil naozaj. Vojnu na Ukrajine. Áno, samozrejme. Stačí jedna vojna na Ukrajine a COVID zmizne z veľkých diskuzí. Ostatne, vy musíte vedieť jednu zásadnú vec. Ono ten New Deal sa nedá obísť. Európsky parlament schválil zelený údel do roku 2030-2050. My sa držme ekonomickej stránky. Investície na realizáciu zeleného údelu do roku 2030. A teraz prosím, 168 biliónov eur. Bilióny číslo s 12 nulami. Do roku 2050 681 biliónov eur. Kto to zaplatí? Zaplatí to verejný sektor, zaplatí to každý občan. Pre podnikateľov je to najväčší biznis projekt histórie. A až to skončíte, zastavili ste globálne oteplovanie. To už nebude dôležité. Dôležité je, že niekto na tom zarobil bilióny a desiatky biliónov. A čo to je? Pravda? Lož? Niečo iného? A máte jednoduchú odpoveď. Prečo v médiách musí odznievať jedno jediné? Tak ako keď vystupoval Mikas, alebo vystupoval Sabaka, alebo ostatní. Vakcinácia, vakcinácia, vakcinácia. Lebo vy musíte vidieť jedno, a v podstate väčšinu médií vlastní úzka skupina investičných maklérov a bankárov a oni si objednajú to, čo majú médiá šíriť. Takže nezávislí novinári, nebuďte naivní. Nezávislé informácie, nebuďte naivní. Vedci, veď im ponúknite granty, peniaze, priestor v médiách a ponúknite im akcie firiem, ktoré budú používať váš výskum. Však to je presne to isté, čo máte u technológie CRISPR. Genetické modifikácie. A tí autori vedia, že to nefunguje. No ale prečo by išli proti sebe? A bohužiaľ tá predajnosť veľkej časti ľudí aj vedeckej fronty spôsobuje ten stav sveta, ktorý máme a povedané slovami klasika, tenhle ten spôsob civilizácie sa mi zdá byť poniekud nevhodný. Aby som citoval známy Lema. Áno. Ako ste už povedali, počúvali sme vakcína, vakcína, vakcína. Teraz počúvame zbranie, zbranie, zbranie. Môžu zbranie zabezpečiť mier? Nie. Aj keď sa tvrdí, známe rímske, ak chceš mier, pripraviť vojnu, ale v tomto prípade zbranie budú viesť jedine k predĺženému konfliktu, nárastu počtu civilných obetí, povedú k tomu, že sa naozaj bude bojovať podľa oficiálnej americkej koncepcie do posledného Ukrajinca. Teraz už môžete povedať do posledného príslušníka NATO, lebo podľa mnohých analýz už dnes bojuje minimálne 70 tisíc príslušníkov krajín NATO v konflikte, ak nechcete použiť tú hornú cifru 200 tisíc. No a potom si položíte otázku, kto vlastne bojuje? Bojuje Ukrajina a Rusko, bojujú vojaci z NATO a Rusko a bojujú vlastne celý anglosaský a západný svet proti Rusku, Číne, Iránu a tak ďalej. A je to znova zástupná vojna, ako bol Vietnam. A my starší si pamätáme vietnamský konflikt. Ako začínal, ako sa rozvinul a ako skončil. Tak nech si spomenú na apríl 74. Ako utekali zo Saigonu. Pravda, vy mladí už neviete, čo je Saigon. Je to Ho Chi Minhové mesto. A to isté, ako zástupná vojna máte dnes. Len dnes to není súboj Spojených štátov a Sovietskeho zväzu, ale dneska je to súboj anglosaského modelu a ostatného sveta. A tento problém, aj keď už vidím dneska, ako sa nakapriamo ježí na toto vyjadrenie, tak bohužiaľ, znova, je to pravda. A keď si zoberiete celú genézu vývoja konfliktu na Ukrajine, tak nepochybne dospiete k záveru aj tomu, ku ktorému prispeli takí ľudia ako Tucker Carlson, ako je plukovník McGregor, ako sú ďalší, že naozaj to bola vynútená reakcia Ruska na kroky NATO, ktoré sa od roku 1997 rozširovalo na východ. A ak je ohrozená vaša štátnosť, spomnite si na vystúpenie prezidenta Putina z novembra 2021 o ochrane štátnosti a v prípade ohrozenia existencie ruskej spoločnosti, ruskej kultúry, ruského štátu právo použiť zbrane najsilnejšieho typu. Teraz sa práve táto téma veľmi skloňuje, čo sa týka teda možnej jadrovej vojny, čo mnohým ľuďom naháňa strach, ale myslím si, že vlastne takmer nikto si to nevie ani predstaviť. Každý o tom teda hovorí, myslím tak medzi ľuďmi, ale že to, čo by to vlastne prinieslo, si naozaj asi nikto nevie predstaviť, pretože naozaj to je asi nepredstaviteľné možno. Ale predsa len
Teraz sa hovorí o úspechoch Ukrajiny, teda postupuje teda smerom akože zaberá to svoje územie, ktoré im Rusi anektovali. No takže aký bude podľa vás vývoj? Kedy sa to zastaví, alebo čo sa stane? Potom si zoberte úvahy mnohých analytikov amerických. Kurňa, jak je to možné, že oni vyprázdnili Cherson, ukrajinské jednotky prišli do Cherson a ten je ľudia prázdny. Neopakuje sa situácia mnohých dedín a mestečiek, ktoré Ukrajinci obsadili a boli ľudia prázdne. Keď tam Ukrajinci prišli, Rusi použili tú známu zbraň. To si jedna soncepiok. To sú termobarické bomby, ktorými vyhladili celé to mesto, pretože prečo by bol pre nich problém zničiť Cherson, ak Mariupol postavili za pol roka na novo. A nemuseli ho dobývať tie tunely a tak ďalej. Druhá vec je, všetci hovoria o Chersone. A severný smer, tam nedochádza k ofenzíve z ruskej strany, neničia opevnenia, ktoré budovala Ukrajina od roku 2014. A dneska krok za krokom, meter za metrom, tie oddiely ničia tie opevnenia a postupujú do ukrajinského vnútrozemia. A tretia vec, zničenie energetickej infraštruktúry je taká drobná radosť. 70% lokomotív elektrických, 30% dieselových. Dieselové majú menšiu schopnosť ťahať spotrebnú naftu. Tu nemajú. A vy si položíte jednu cynickú otázku, ktorá sa objavila úplne vážne. Prečo raketami nebombardujú západnú časť Ukrajiny, ktorá prilieha k Polsku, k nám, Maďarsku? Odpoveď. Pretože to sú územia, ktoré majú možno budúcnosť v rámci iného štátneho útvaru. A vy si položíte ďalšiu zvláštnu otázku. Je vojna medzi Ruskom a Ukrajinou. Ale vývoz produkcie podnikov, ktoré vlastne ruskí oligarchovia cez Ukrajinu, pokračuje za spolupráce s ruskými a ukrajinskými oligarchami. Je to teda piata kolona v Rusku? A je piata kolona aj na Ukrajine? A pokračuje vývoz tovarov z Ruska cez ukrajinské územie na západ? A nedodávajú náhodou ropu a plyn naďalej cez ukrajinské územie? Tak jaká je to vojna potom? Vojna, pretože vám Ukrajina alebo Rusko platí za tranzit? A vy si občas pustíte nejakú naftu alebo plyn tak pre svoju vlastnú potrebu? Čiže vlastne ten skutočný charakter vojny my vôbec nevidíme. My vidíme mediálne vytváraný obraz vojny o tom, ako Ukrajinci pomaly pochodu na Moskvu. Ale ja vám hovorím jedno. Zabudnite. Skúste si pozrieť objektívne pohľady amerických vojenských analytikov ako plukovníka McGregora a ďalších, ktorí vám povedia jedno. Ako chce Ukrajina bojovať proti Rusku, keď pri dnešnej mobilizácii Rusko aktivovalo 200 tisíc vojakov, ale keď bude treba, bude aktivovať 1,5 milióna vojakov. To mi vážne chcete hovoriť, že Ukrajina sa so svojimi zbraniami postaví proti Rusku? A taká drobná úvaha, taká malá geopolitická. Dneska oznámilo Ruské ministerstvo obrany, že dostali k dispozícii rakety HIMARS, kompletne ich rozobrali, a teraz ich experti skúmajú. A ono, toto ministerstvo obrany, tú informáciu pustí von. Oznámi, že to dostali cez územie tretích krajín. A nikdy vás nenapadlo, nemuseli ste byť na vojne, aby ste pochopili, že ako náhle pochopím vašu konštrukciu, tak vyviem protiopatrenia a vaše rakety HIMARS budú na figu. Takže vlastne, aký je obraz tej vojny? A tie zločiny, ktoré páchala ukrajinská soldateska na ruských územiach, alebo na územiach, ktoré boli predmetom vzájomných bojov, to není? A prečo potom ukrajinská vláda zrušila akreditáciu novinárov zo CNN a ďalších? Lebo ukazovali nacistické hajlovanie v Chersone. A ja sa pýtam a vrátim sa k mojej starej téze. Takže máme dobrých fašistov, ako je Bandera, a zlých fašistov, ako je Hitler a SS? A Bandera, ktorý vraždil zversky desiatky tisíc Poliakov, Židov a tak ďalej. To je v poriadku? To je národný hrdina? Keby mi Ukrajinci povedali, že národný hrdina je Bohdan Chmelnický, tak by ste sa neskôr museli spýtať, či vedia, kto je Bohdan Chmelnický. A to je ten kozácky ataman, ktorý Ukrajine vybojoval samostatnosť na Polsku. Ale tomu nestávajú pamätníky. Stávajú pamätníky Banderovi a Šukševičovi a jeho ukrajinské ozbrojovacie armáde, čo bola tak zverská armáda, že jednotky SS zvracali pri pohľade na zverstva, ktoré by oni, a robia ich znova. A to je čo? Aj keď ma hodia teraz na zoznam nepriateľov Ukrajiny. Zabudli ste na to? A zabudli ste na výčiny banderovcov v 46., 7. a 8. na Slovensku? Už máte tak krátku pamäť, vážení občania?
Alebo pre vás stačí, že v médiách vystúpi niekto ako nemenovaný minister zahraničia a bude obhajovať aj tieto veci. Lebo sú v duchu demokracie. Takže až vás budú zabíjať v duchu demokracie, spomnite si na krásny výrok Feuchtwängera. Keď prišli pre komunistov, mlčal som. Keď prišli pre katolíkov, mlčal som. Keď prišli pre židov, mlčal som. A keď prišli pre mňa, už nebol nikto, kto by sa nás zastal. Skúste historicky rozmýšľať, nie klákať hlúposti. Pochopte, prečo hovoríme, že história je matka múdrosti. A ako poznáte vy vlastnú históriu Slovenska, Európy, sveta? Poznáte ju naozaj dobre? Viete, ako prebiehala za posledných 3000 rokov? Viete, akým spôsobom sa vyvíjala napríklad Čína? A kto inicioval opiové vojny? A viete, akým spôsobom prebiehali obrovské genocidné opatrenia nadnárodných firiem v Južnej Amerike? Tak si pozrite skutočný obraz histórie. A potom hovorte o demokracii. Alebo bombardovanie civilov ochudobneným uránom v Srbsku bol prejav demokracie, ktorú sme priniesli Srbom. A obrovský nárast onkologických opatrení v duchu ochudobnenia úranu, to už neplatí pre nás? Alebo platí pán Scholz, ktorý na otázku 2000 mŕtvych detí zabitých v Luhansku ostreľovaným Ukrajinou povedal, to je smiešné. To je podľa vás demokracia? Nie. To je zvrátenosť. Žiadna demokracia. Pán profesor, čas veľmi rýchlo beží, takže pomaly budeme túto prvú čas musieť ukončiť, takže ja by som sa vás na záver spýtal, majú sa ľudia báť? Áno, nech sa boja, ale boja sa jednej veci. To, čo sme svedkami, je možné len preto, že my to tým elitám dovolíme. Neprotestujeme, nepostavíme sa proti tomu. Nepoužijeme článok 32 ústavy Slovenskej republiky. A pretože si hovoríme, že funguje systém čierneho pasažiera. Viete, čo to je? Ja sa nesmiem zmeniť. Zmeniť sa musí sused. Až sa sused zmení, potom sa zmením ja. Takže to je ten čierny pasažier. Čiže áno, my sa pridáme k revolúcii, ale musí ju zorganizovať niekto iný. My sa potom pridáme. A to je práve tá skupina ľudí, bohužiaľ veľká, ktorá kľudne počúva médiá, ktorá kľudne verí tomu, čo je na Markize, na Heleke, v Teatrojke a podobne, ktorá kľudne verí mainstreamu o vlasti vakcinácie, covidu a všetkému ostatnému, lebo ako povedali fyziologovia, myslenie bolí. Pretože pri myslení spalujete cukor a keď cukor nemáte v neuronálnych synapsiách, máte pocit bolesti. Takže naozaj platí, že myslenie bolí. Ale sme tak hlúpi, aby sme si neuvedomili, že to, čo sme nie svedkami, je posledná fáza totálneho systému, absolútnej totality robenia na tejto planete. A naše deti nás jedného dňa prekajú, ak ešte budú existovať a budú našimi deťmi. A nerozhodnú sa vo veku 3 rokov, že si zmenia pohlavie, pretože predsa legislatíva to dovoluje a my do toho nemáme čo hovoriť. Uvedomujete si tú zvrátenosť, ktorá je prijímaná v Kanade, v Austrálii a v niektorých ďalších krajinách, že môžete urobiť interrupciu dieťaťa aj po narodení. Není to vražda? Je hlavným problémom LGBT? Je hlavným problémom transrodové? A zúfalo som pátral po tom, ako definujete 70 pohlaví, ktorými sa zaoberá Európsky parlament. To sú hlavné problémy? Alebo niekto vytvoril virtuálne hlavné problémy? Masa hlupákov nerozmýšľajúcich sa neverilo. A dneska sa stali hlavným predmetom politického a iného boja. Ale tu už sme na rovine, kde by skutočne NAKA mohla nabehnúť a začať tvrdiť, že hlásame proti štátne činy. A ja sa pýtam, vážený NAKA, článok 32 Ústavy Slovenskej republiky, ak je ohrozený váš život a ohrozená je štátnosť a ohrozené je všetko, čo tvorí našu spoločnosť, nie ste povinní sa postaviť proti tomu? Alebo platí to, čo bolo teraz v Kútoch? Kde nebolo 200 demonstrujúcich, ale 500. A tí policajti na koňoch okamžite zaútočili na toho, kto chcel, aby ten provokatér s tým sprejom odišiel. A toho provokatéra hájili a chránili. A tí ľudí, ktorí prišli vyjadriť nespokojnosť, tých rozhovali zbraniami. To je demokracia? Tu nejde o otázku rozdielnosti názorov. Nemusíte súhlasiť s tým, čo sme teraz s kolegom povedali. Môžete sa proti tomu postaviť, ale mám jedinú prosbu. Rozmýšľajte, pokiaľ máte čím. No ak nemáte mozog, tak patrite do kategórie bezmozgovcov a potom môžete byť kľudný v slovenskom parlamente. Ďakujem za pozornosť.
Mojím dnešným hostem byl pan profesor Peter Staněk. Já vám velmi pěkně děkuji za návštěvu. My budeme o chvíli pokračovat. A opět jsme se rozprávali bez cenzury.